narodení dieťaťa. To je za? Od nás svetí. Tak dieťa sa automaticky prihlasuje. Dobre, takže budem hovoriť doradu. Pán poslanec Nahacký, Baštoš. Nehlasuješ? Pán poslanec Ferenc, pán poslanec Rosičkovič, pán poslanec Guran, pán poslanec Čípová, pani poslankyne Kipšová, Blahová a Lochaňová. Kto sa zdržal? Pán poslanec Petráš, proti? Zazle zbytočne budeme mať odpočiť. Ale však to je dobré. Treba dodržiavať zákon. Je to v poriadku. Dobre, uznesenie číslo 122 je zrušené. Nech sa páči. Teraz sa môžu schvaľovať teda tie smernice, zásady. Tak. OK. Ten už máš dokončený, nie? Práve, že som sa nikto hovorí, že ako to bude teraz dnes, čo bude vlastne podmienkou? Dobre, takže v bodu 2 vrátime sa k tým zásadám. Mám vyhodenú tú druhú vetu v prvom odstavci váčku, áno, o príspev treba požiadať. Posaďte celé. Treba to. Aby som vedel informovať potom, jak to je znení. Tak to celé prečítaj. Pekne to prečítam, jasné. Neboj. Mám čas. Dobre, ešte čo tam máš? To je všetko. Dobre, takže prebehnem zásady. Áno, jedná sa tu o zásady činnosti Zboru pre občianske záležitosti z POS a smernice odmenovania účinkujúcich na občianskych slávnostiach pôsobnosti obce Šoborná. Bola upravovaná s návrhmi. V článku 1 je názov sídlo pôsobnosť a poslanie z POSu. Áno, sídlo je v obci Šoborná, pôsobnosť obec Šoborná, pôsobí ako orgán starostu obce na zásadách dobrovoľnosti, vyvíja zaujímavú spoločenskú činnosť. V tom bodu 4 článku 1 je doplnené druhej vete. Usiluje sa o vlastný rozvoj, rozširovanie občianskych obradov, slávnosti a starostlivosti o občanov s trvalým pobytom v obci Šoporňa pri významných životných udalostiach. Tu je podchytené ten trvalý pobyt. Dobre. Netýka sa to ľudí, ktorí tu nemajú trvalý pobyt. Chápeme to tak, že v prípade manželov, ak má aspoň jeden trvalý pobyt, je to splnené. Dobre. Spôl spôsobí počas celého volebného obdobia, členstvo je dobrovoľné a tak ďalej. To sú všeobecné veci, orgány sú členovia, súhlasia so zásadami, vymenúva ich starosta z obce s ich súhlasom, oni musia súhlasiť, že to chcú robiť, čiže to pre tých, čo to vidíte, to sú na tých uvítanie do života, na pohreboch, čo hovoríme, slávnostné reči a tie piesné akty, čo sú pri sobáše, básničky, čo sa recitujú a tak ďalej. Takže podujatia, základné podujatia, čiže občianske obrady, čiže obrad uzavretia manželstva alebo pohreba, posledná rozlúčka. Rodinné slávnosti, čiže uvítanie novorodencov do života, jubilejné sobáše a oslavy jubilantov, spoločná slávnosť 70-ročných, 90-ročných a viac. Takže toto sú tie veci. Ostatné podujatia a slávnosti. Slávnosť výročia sobáša, zlatá diamantová svadba, prijatie významných hostí v obci, ocenenie významných spoluobčanov reprezentujúcich obecný región, udelenie čestného občianstva, šoponánsky fašánek, Medzinárodný deň žien, stávanie mája, deň matiek, Medzinárodný deň detí, hodové slávnosti, povstalecký guláš, šoponánska 12, večer slova hudby, mikulácky večer, deň obce, významné jubileum obce, mesiac úcty k starším, iné podujatia slávnosti, v podstate to, čo sa v obci deje.
Organizačné materiálne zabezpečenie. Občiansky sobáš. Chytiť sa do 10 eur, príbytok do 4 eur. To už máme tie veci vyčíslené. Smútočná rozlúčka so zosnulým, takisto chytiť sa do 10 eur. Rodinné slávnosti, uvítanie novorodenca do života. Toto je tá zmena. Príspevok 100 eur v hotovosti patrí rodičom dieťaťa. Príspevok bude poskytnutý počas slávnosti uvítania novorodenca do života iba prítomným alebo ospravedlneným rodičom. Príspevky budú vyplatené iba v tom prípade, ak sa dieťa dožije 28. dňa života. To je zo zákona dané, tedy má nárok aj na kočíkové, matky to poznajú. Tu sa poskytuje dar plus kytica do hodnoty 16 eur. Slávnosť výročia sobáša, zápis do kroniky. Tam ešte chýba, že o príspevok treba požiadať písomne prostredníctvom. To bol tu návrh na vyhodenie, dostanú všetci. Nikto nemusí žiadať. Poslanecký návrh bol tu na vyhodenie. Nebudeme deliť 150 eur, povedali všetci, kto sa zúčastní. On dojde na matriku a automaticky prihlási to dieťa a považujeme to za písomnú žiadosť. Tým, že matrika pozýva mamičky. Chápem situáciu, že nemusí matrikárka, požiadajte, budete mať do 50 eur viac. Chceme ich dať 100 eur, nech ich mať. Berem to tak? Dobre. Slávnosť výročia sobáša, to je zápis do kroniky pamätnej knihy. Dar do hodnoty 30 eur sa dá pri zlatej, alebo tej diamantovej svadbe. Spoločná slávnosť pre jubilantov, kvet plus malé občerstvenie do 5 eur, vecný dar do 20 eur, to sú tí 70-tníci. Väčšinou. Ďalšie veci sa nezmenili, ale aby to bolo jasné, odmeňovanie účinkujúcich na podujatia. Starosta nič, nemá nárok na odmenu, ja to robím z pozície funkcie, to je dobré. Patrí tu zástupcovi starostu, ostatným účinkujúcim, ako sú matrikárka, recitátor, hudobník, smutočný rečník, spevák. Odmena zástupcovi alebo osobe poverenej vykonávaný občiansky obrat sa poskytne vo výške 9 eur krát počet upravených hodín, čiže keď trvá obrat 2 hodiny, tak 2x 9 eur, ale obrat netrvá 2 hodiny, väčšinou to do hodiny robíme, plus pol hodiny čas trvania občianskeho, teda tých 9 eur na tú hodinu znamená pol hodiny čas trvania občianskeho obradu, pol hodiny čas potrebný na organizačné zabezpečenie, príprava príhovoru, jedna hodina na osobnú úpravu, úpravu zovnášku, bez ohľadu na počet obradov v tomto dni. Čiže na vysvetlenie, keď sú tri sobáše za sebou, má hodinu na prípravu a sú tri sobáše, koniec. Nie je žiadna ďalšia hodina prípravy. Nebude sa prezliekať. Väčšinou to robím ja, ale súd nikedy nemôžem, takže buď ide pán Buran, ktorý je poverený sobášiacím, keby nemohol on. Máme pani poslankyňu Blahovu, že? Dobre si to pamätám. Takže väčšinou to patrí im. Odmena matrikárke je 8 eur. Samozrejme, je tu podmienka, že je to mimo pracovnej doby. Keď to robí počas pracovnej doby, táto odmena jej nepripadá. Čiže takisto pol hodiny čas trvania občianskeho obradu, pol hodiny čas potreby na organizačné zabezpečenie, hodina potrebná na osobnú úpravu. Aby sme boli v obraze, keď to robí počas pracovnej doby, robí to v rámci platu matrikárky. Odmena hudobníkovi, spevákovi, recitátorovi, to isté, nakoľko nám to momentálne, lebo pani Lipovská už tu nerobí, robí Adrika. Černanová, áno, dobre. Takže takisto mimo pracovnej doby, počas pracovnej doby, keď ju uvoľnia a vie si to tak zariadiť, jej odmena nepatrí, keď to robí v rámci voľna, alebo počas mimo pracovnej doby, vtedy ju dostane také isté podmienky, ako matrikárka. Odmena smutočnému rečníkovi je 5 eur na hodinu. Tuto by som povedal, že tu nám robia väčšinou dôchodcovia, takže tam nepozeráme na pracovnú dobu. 2 hodiny čas trvania potreby na prípravu a realizovanie rozlúčkového príhovoru. Robil mi to pán Buran alebo pán Čikoš, poviem to na rovinu, hodinu za čas trvania občianskeho pohrebu a takisto hodina na osobnú prípravu. Odmena za prípravu scenára, príhovory, hudba, básne. Na iné podujatia je taxa 6 eur na hodinu.
Takisto patrí iba v prípade stenára mimo pracovnej doby, nakoľko mi to chystá matrikárka, čiže keby mi tu mala ostať, tedy jej to patrí, inak nie. Ako úhrada za zvýšené výdavky sa poskytuje poverejným osobám príspevok na ošatenie, a to nasledovne. Do 5 občianskych obradov, keď mi vykoná ročné, je to 50 eur, od 5 a viac, 100 eur, to je, aby si mohli kúpiť košelu, nohavice a tak ďalej, aspoň aký taký príspevok. Keďže to schvaľujeme v podstate koncom januára, začiatkom februára, zajtra, keď budem podpisovať uznesenie, bude to platiť od zajtra. Pre deti narodené v mesiaci január 2018 sa lehota podávania žiadosti o príspevok na narodenie dieťaťa predlžuje, nepredlžuje, to vyhadzujeme. Pre deti narodené v mesiaci január platia tieto zásady, automaticky dáme, hej? V podstate... Tak. To bola tá písomná žiadosť, čiže aj pre deti narodené v januári v tomto roku, lebo zásady sú platné od 1.1.2018, ale účinné od 1.2., keď zajtra podpíšem toto uznesenie. Dobre? Čiže patrí to aj pre deti narodené pred dátumom platnosti týchto zásad. Pred dátumom schválenia účinnosti týchto zásad, takže od doby platnosti. Dobre. Deti, ktoré sa narodili do 31.12.2017, platia staré zásady ešte, čiže tam je tých 50 eur. OK. Niečo sa chcete opýtať? Ja. Lebo... Takže pochopila som to tak, že keď bude privítanie detí, ktoré sa narodili od 1. januára, čo ja len pôjdu do 3 mesačne, takže len tí, čo sa prihlásia na to privítanie, dostanú 100 eur. Tí, čo prídu na to privítanie, alebo sa ospravedlnenia, že nemôžu prísť. To neprejaví žiadny záujem o to, nedostane nič. Všetci budú vyzvaní. Takže chcete povedať, že nám sa koľko 100 detí rodí mesačne, alebo ako? Však... Za celý rok okolo 40 detí. Zdenka, neviem, no, o jaké stovky hovoríš. Prečo by nemal dostať každé dieťa, keď sa neprihlási, že nepôjde na to. Keď nemá záujem o ten príspevok, prečo jeho mám dať? Ono... Čo by sme mali hlási na matrike, nešak každé dieťa hlási na matrike. V iných obciach to majú tak oveľa prísnejšie, že musia písomne požiadať no. A tak ďalej. Toto sme im vlastne uľahčili, že nemusia, ale sa musia zúčastniť len tej... Katka, že každé jedno dieťa... Čiže majú to úplne uľahčené. Ale ona... Nenka, počkaj, ja ťa zastavím. Jedná sa o túto jednu vec. O jednu túto vec. Tebe dojde domov pozvánka z matriky, lebo minulý rok sa ti narodilo dieťa na uvítanie do života. Ty keď absolútne nezareaguješ, nezavoláš, nepovieš, že nemôžem dojť, som odcestovaná, mám dieťa choré, alebo som v práci, nemôžem sa zúčastniť, alebo čokoľvek. No, tak keď absolútne to odignoruješ, nehnevaj sa, prečo by som ti mal doniesť 100 eur? Keď ty netažíš sa ani dvihnúť telefón, prepáčte, termín mi nevyhovuje, nemôžem dojť, OK, je to v poriadku. Takto to chápeme my a takto to budeme robiť. Vlastne budú mať uľahčené, lebo nemusí ani nič vypisovať, ani nič. Dobre. Takže je to ľahšie. Bod 21. A keď nemá podlžnosti voči v obrade... To nikoho nezaujíma toto. Kde? Aj tak ho dáme. To má podržnosti voči v obci, nevyvážajú sa mu smeti, na to máme už ošetrené. A deti nemôžu za rodičov, že majú zlých rodičov, alebo nespoľahlivých, to jak to nazvať. Dobre, návrh na uznesenie. Bude to v doplnenom znení, ak sme to tu povedali. Dobre. Bod 20. Obecné zastupiteľstvo v Šokoni POA prerokovalo zásady činnosti Zboru pre občianske záležitosti a smernicu odmenovania účinkujúcich na občianskych slávnostiach pôsobnosti obce Šokoňa. OB schvaľuje zásady činnosti Zboru pre občianske záležitosti a smernicu odmenovania účinkujúcich na občianskych slávnostiach pôsobnosti obce Šokoňa v doplnenom znení. Kto je za? Všetci prítomní poslanci, ďakujem, zdržal sa proti nikto. Ideme k bodu 21. Žiadosť o odpredaj pozemku Slávky Hagarovej s manželom. Žiadosť došla ešte 30.10. Na poslednom zastupiteľstve sme ju neschvaľovali, nakoľko v tom čase od 23.11 do 8.12 bola
vyvesená na stavebnej stejomali? Mali sme ju na stavebnej a stavebná komisia súhlasí za zbrajom tohto pozemku. Je tu o výmere 10 metrov štvorcových, suma 25 eur zostáva. Dobre, niečo k tomu pozemku, jedná sa tu o 10 metrov, ktorý už majú zastávaný a používajú, takže to je vysporiadanie viac menej pre nich. Ďalšie veci, nech sa páči. Dobre, návrh na uznesenie po 21 obecné zastupiteľstvo v Šoporni po A prerokoval žiadosť o odpred obecného pozemku Slávky Hagarovej s manželom, po B schvaľuje odpredaj pozemku pani Slávky Hagarovej s manželom, rodenej biskupovej, bytom Šoporňa 870 na parcele číslo 863/61, zastávaná plocha o výmere 10 m štvorcových, vedená na liste vlastníctva číslo 5613 formou osobitného zreteľa z dôvodu, že plocha je zastávaná stavbou žiadateľa v sume 25 eur za meter štvorcový. Kto je za? Všetci prítomní poslanci, ďakujem. Zdržal sa proti nikto. Bod 22. Žiadosť majiteľov nehnuteľnosti o zmenu uznesenia číslo 98 z roku 2017 zo dňa 11.10.2017 z riadenia vecného bremena. Dočkali ste sa, volali sme vás všetkých, neviem, ktorí prišli, lebo na tejto žiadosti sú podpísaní. A oba 20 ľudí, to je jedno. Takže, žiadosti žiadate ponechať toto uznesenie a vyhodiť vetu poslednú. Ja prečítam to uznesenie a potom poviem tú vetu. Obecné zastupiteľstvo Šoporní prerokoval žiadosť Ezrealitná kancelária o zriadenie vecného bremena pre elektroenergetické zariadenie distribučnej sústavy vrátane rozvodov elektrických zariadení a prípojok. Po B, a tuto chcete vynechať poslednú vetu, súhlasiť so zriadením vecného bremena v prospekt západoslovenskej distribučnej AS na parcelách číslo 200/6, 859/1, 859/9 register C, respektíve 859/5 register E, parcela číslo 865 register C, respektíve register E, parcela číslo 247/18 a parcela číslo 1523/4 katastrálnom území Šoporňa vo vlastníctve obce Šoporňa, cez ktoré je trasované elektrické zariadenie po vyznačení geometrickým plánom riadnej kolaudácii zariadení a toto chcete vynechať. A žiadosti o zriadenie vecného bremena západoslovenskej distribučnej AS. Len toto chcete vynechať a žiadosti o zriadenie vecného bremena. To je prvá časť tejto žiadosti. Prešlo to včera takou diskusiou na pracovnom stretnutí. Ani ja, ani zastupiteľstvo nemáme absolútny problém s týmto vynechať. Ale nevidíme dôvod. Nechceme vás zastrašovať, alebo nejaký, nechcem niečo tuto rozvirovať, ale či to tam je, lebo tam není to, obec vydala aj povolenie na rozkopávku, mohli to spraviť, zaplatili dokonca 80 eur, dobre hovorím? 100 eur za tú rozkopávku. Tu som doniesol papier, lebo v tej druhej časti vás poprosím, dojdete sem, neviem, či ste ho videli. To je situačka na všetky tie domy, čo sú tam. Vysvetlíme vám pár vecí ohľadne toho, len stále mám obavy z toho, že tu ani nejde o to, či tam tá veta je, alebo není, len aby to nebolo naťahovanie. Ak vám toto fakt pomôže, my nemáme problém, sedeli sme s vami dokonca aj na pracovnom stretnutí, aj na viacerých veciach sme diskutovali. Ani obec, ani zastupiteľstvo absolútne nemá žiadny dôvod vás brzdiť tam vo výstavbe. Len chcem vám ukázať z roku 2006 situáčku, akom stave to má byť nachystané zo strany Ezreal Holding, kde máte všetky IBVčka. A potom vás poprosím, pozrite si na zmluvy, podľa mojich informácií ste kúpili pozemky bez sieti. Ak sa mylím, povedzte mi to. Máte v zmluve napísané, že budete tam mať všetky siete v rámci toho dokúpe, v rámci tej zmluvy? Lebo ja mám informácie, že to tam nemáte. Ja mám.
Máte? Sú povinní vám zabezpečiť tieto všetky siete? V poriadku, tak mám mylnú informáciu, to som rád, preto vám to ukážem, jak to má aj vypadať. Aj poslanci si to pozrú, aby sme vedeli o čom. A to bude tá druhá časť Margotej žiadosti ohľadne toho verejného osvetlenia. Aj to vám ukážem, ako je to tam. A tá druhá časť naša je taká, aby oni dodržali to verejné osvetlenie, jak to majú schválené, aj v územnom, aj v stavebnom povolení. Dobre, keď to tak spravia, obec nebude mať najmenší dôvod to zobrať na seba aj verejné osvetlenie. Len druhá časť hovorí, že aby sme určili bod pripojenia, však ho tam majú. A my to neurčujeme. My to neurčujeme. Tu je to schválené aj územným, aj stavebným. Ako majú byť stĺpy, kde ich chcú napojiť. Presne vám to ukážem, aby ste to vedeli premietnúť, ako to má byť. Pokiaľ dodržia oni to, čo majú a to skolaudujú, je najmenší problém starať sa o tú cestu, je najmenší problém pripojiť sa na vodu, s čím mali vodári problém, je najmenší problém elektriku, to je krásne nakyslené, kde majú byť pripojení, takže to vám všetko ukážeme. Nebudem to ďalej rozvádzať. Ja včera vydiskutovali, vyhodíme tú vec, tým pádom tú poslednú vetu, tým pádom ani nemusí nás požiadať Západoslovenská distribučná a ktokoľvek iný nás môže požiadať. Je nám to jedno. My to vecné bremeno na tú údržbu dáme komukoľvek, je to, oni sa o to budú starať. Len fakt sa šíria reči, že obec, teda ja v podstate, že robím prieky, nie. Je to tu, nemáme s tým absolútne problém, len aby oni dodržali to, čo mali. Skúste si zistiť, v akom stave je tá voda, či sa s tým pohlo, však sme sedeli, uznesenia sú poschvalované. Tak dúfam, že to pôjde. Tri hydranty tam majú byť, není tam ani jeden. Je tam, má tam byť kanalizácia, ktorú pred rokom a pol vykopali? Odstránili ju celú, neviem. Mrzí ma to, dostali ste sa do tej situácie, nie našou vinou, ale je to stále súkromný pozemok, keby ste si tam dali rampu, je to, tam ma nemá kto vstúpiť, nemôže, ale ja vám držím palce, nech vám to dobre dopadne, nech to nedopadne zle. Dobre. V prvej časti tejto žiadosti, netreba to viac rozvádzať, hej, dám návrh na nové uznesenie, hej, kde budeme rušiť toto uznesenie a budeme v bode C schvaľovať bez tej vety, dobre? To je prvá časť. Bod 22. Obecné zastupiteľstvo Šoponíkova prerokoval žiadosť majiteľov nehnuteľnosti o zmenu uznesenia číslo 98 z roku 2017 zo dňa 11.10.2017 o zriadení vecného bremena. Po B. Ruší uznesenie číslo 98 z roku 2017 zo dňa 11.10.2017 o zriadení vecného bremena. Po C. Súhlasí so zriadením vecného bremena prospekt Západoslovenskej distribučnej AS na parcelách číslo 200/6. 859/1, 859/9 register C, respektíve 859/5 register E, parcela číslo 865 register C, respektíve register E, parcela číslo 247/18 a parcela číslo 1524/4 v katastrálnom území Šoporňa vo vlastníctve obce Šoporňa, cez ktoré je trasované elektrické zariadenie po vyznačení geometrickým plánom a riadnej kolaudácii zariadení. To je za. Všetci prítomní poslanci, ďakujem, zdržal sa proti nikto. Momentálne to uznesenie staré je zrušené, platí toto nové. Poprosím, poďte sem, kto má o to záujem, všetko vám ukážeme v bodu 2. Preto sme vás aj volali. Ono tam aj bolo, vidia, že to je to, čo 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 je to
Jeden stávat, no? Prvý. Dobre, Jarka. Ustáva? Ale máme 1, 2, 3, 4, 5 stĺpov. To sú vidia bez podzemného vedenia. To by malo byť napájané z každého podzemného. To by mal byť elektromer a tam malo byť meranie na to vedenie. 1, 2, 3 máte na každej strane. To už sú aj okruhy pre dom. To znamená, že keby vypadla elektrika, nebo niekto vyrazil rozhodný dom, vyrazil celé, čo by to mali dobre riešené, len aby ste vyvedeli, neviem, či ste sa pokusili vašu niekde máte, máte, pozrite si to, tu verejné osvetlenie je z modernej elektriky, francúzsky, kde to malo byť dokrukované a tam malo byť negatívne. Není verejné osvetlenie, záhane v tom, že je napájane nejaké celej dedine funkcionality na tej ulici, ale to je jedno, to je nepodstatné. Čiže oni, keď verejne osvetlenie dodržia situáčko a schválené stavebné, vám to tu vyťahnú a bude merateľné to verejne osvetlenie, není problém, keď to obečne to prejde na svoje. Dobre? Ale my nemôžeme vyhnúť, lebo oni ho tu majú. Písomne som to dať. Je to dohodnuté. Štipnula som to na